Máte radi kreatívne projekty a hľadáte spôsob, ako priniesť kúsok prírody do vášho domova? Dnes vám ukážem, ako jednoducho si môžete vytvoriť svoj vlastný machový obraz. Tento projekt je nielen jednoduchý a relaxačný, ale výsledok je skutočne nádherný. Budeme potrebovať rám, mach a tavnú pištoľ. Ja som si vybrala okrúhly 45 cm rám a kopčekový a stabilizovaný mach. Kopčekový mach použijeme na vytvorenie 3D efektu a stabilizovaný mach ako základ. Predtým, než začneme lepiť, odporúčam najprv na nečisto rozmiestniť mach na ráme. Toto vám umožní vidieť, ako bude výsledok vyzerať a prípadne upraviť rozloženie podľa vašich predstav. Začneme s kopčekovým machom. Na drevený rám naniesieme vrstvu lepidla a pridávame kopčekový mach, aby sme dosiahli pekný 3D efekt. Mach dobre pritlačte, aby pevne držal. Po nanesení kopčekového machu začneme pridávať stabilizovaný mach. Tento mach rovnomerne rozložíme po celom povrchu rámu, aby sme vytvorili základ. Nezabudnite opäť dobre pritlačiť. Po nanesení machu si skontrolujte celkový vzhľad. Ak je potrebné, pridajte ešte nejaké detaily alebo machové kúsky, aby bol výsledok podľa vašich predstav. A machový obraz máme hotový. Tento jednoduchý a krásny projekt prinesie kúsok prírody priamo k vám domov. Ak sa vám tento návod páčil, nezabudnite dať like a odoberať kanál pre viac kreatívnych nápadov.